Matica Slovenska uviedla v Martinskom kine premiéru unikátneho dokumentárneho filmu, ktorý je venovaný Vladimírovi Ladislavovi Hurbanovi. Osobnosti, ktorá je síce verejnosti neznáma, no jej význam je neučkriepiteľný. Vladimír Ladislav Hurban, alebo aj tretí Hurban, je označovaný ako muž svetovej politiky minulého storočia. Bol naozaj svetoznámy diplomát, československý legionár a politik a nositeľ, dá sa povedať, tejto hurbanovskej tradície. Je vlastne syn Vajanského, ale aj starého Hurbana, predsedu Slovenskej národnej rady, vnuk. Práve on dokazuje to, že Martinčania splodili zo svojich radov naozaj mimoriadne osobnosti, ktorí sa zúčastňovali, by som povedal, prelomových okamihov našich dejín, aj európskych, aj svetových. Hurban nielen stál pri vzniku Československej republiky, pri Washingtonskej deklarácie, ale bol dokonca aj činný pri vzniku Organizácie spojených národov v New Yorku a pri iných dôležitých aktoch, napríklad prvého a druhého československého odboja. V čase svojho života, samozrejme, jeho kontakty, jeho meno boli zvučné. Ako zdôraznil predseda Matice Slovenskej, práve dokumentárny film by mal byť nápravou tej veľkej chyby, že sa na túto významnú osobnosť zabudlo. 4. apríla uplynulo 140 rokov od jeho narodenia a je dôkazom, že Martinčania mali naozaj kedysi vo svojich radoch ľudí, ktorí pohli tou európskou, ale i svetovou históriou. Lebo Vladimír Ladislav Hurban stál skutočne pri veľkých prelomových okamihoch slovenských, respektíve československých dejín. Z hľadiska Martina to robíme preto, aby Martin sa trošku vrátil, dá sa povedať, do tých celoslovenských súvislostí, aby sme aj pozdvihli toto mesto. A Matica tak môže urobiť naozaj iba tým, že dáme aj za príklad významných Martinčanov minulosti. A neboli to len Martinčania 19. storočia, ale boli to aj Martinčania, ktorí pôsobili v polovici 20. storočia alebo v tej prvej polovici 20. storočia. A myslím si, že je potrebné znovu vyformovať tú národnú martinskú občiansku elitu a práve na takých príkladoch, aký bol Vladimír Hurban III, by sme to mohli dokázať. Lebo myslím si, že v meste v súčasnosti skôr prevládajú možno také miestne či provinčné nazerania na mesto Martin, ale Martin patrí predsa do celoslovenských alebo celoštátnych súvislostí a vždycky to robia osobnosti a elity. A dúfam, že sa zrodia znovu takéto elity, ako bol Hurban III. Počul si už niekedy, že Hurban III? Nie. A hovorí ti niečo meno Hurban? No, nie. Vôbec. Asi ešte neviem. Nepamätám si. Musíme si uvedomiť, že v dnešnej pomerne zložitej dobe a mali by sme s tým už niečo urobiť. Mládež je veľmi slabo vedená našim slovenským elitám ako vzorovým elitám a vedomosti o nich. Veľmi malý počet vyučovacích hodín dejepisu podstatne zužuje rozsah tejto našej mladej generácie. Je potrebné možno tieto oblasti zmeniť, iniciovať zmenu na ministerstvách a vo vláde, keďže nemôžeme dosiahnuť veľké veci, ak nebudeme mať vzdelanú, naozaj vedomostne na úrovni našu mladú generáciu. Spisovateľ, novinár, redaktor, legionár, ale najmä výnimočný diplomat sa narodil 4. apríla 1883 v Turčianskom Svetom Martine ako jediný žijúci syn legendy národného hnutia Svetozára Hurbana Bajanského. Jeho starým otcom nebol nikto iný než verný stúpenec Ľudovíta Štúra a hlavný organizátor slovenského povstania 1848 až 1849 Jozef Miloslav Hurban. O jeho otcovi a dedovi vie slovenská verejnosť pomerne veľa. Vladimír Hurban je takmer zabudnutý a jeho mimoriadne medzinárodno-politické aktivity sú neznáme. Smutná skutočnosť, ak uvážime, že Vladimír Hurban vysoko vyčnieval nad vtedajšou martinskou spoločnosťou, zároveň presiahol rámec strednej Európy do takej miery, že sa stal pokračovateľom národoveckej hurbanovskej dynastie a zaslúži si prívlastok k priezvisku Hurban III. Už od detstva mladého Hurbana fatálne ovplyvňovali dejinné udalosti, ktoré sa v 20. storočí stali rozbuškou obrovských zmien nielen v Európe, ale i vo svete. Ako malý chlapec často putoval s rodinou z Martina na Bystričku, kde jeho otec Svetozár navštevoval profesora Masaryka a mladý Vladimír sa prvýkrát spoznal so svojím generačným spolupútnikom Jánom Masarykom. Celý ďalší život Vladimíra Hurbana sa potom preplietal s osudmi Tomáša Garrigua Masaryka i jeho syna Jana.
Dňom 27. septembra 1918 bol ustanovený za vojenského zástupcu Československej národnej rady v USA a od októbra 1918 pôsobil ako vojenský poradca Masaryka. Napriek svojmu vysokému hodnostnému zaradeniu nikdy nepatril medzi vojensko-veliteľské kádre. Hurban nosil uniformu dôstojníka, ale pôsobil skôr v politicko-ideologickej zložke československých légií. Od leta 1916 slúžil v hodnosti kapitána cárskej armády pri veliteľstve Československej streleckej brigády v Rusku a 17. augusta 1917 si podal prihlášku do československých légií v Rusku. V máji 1918 sa Vladimír Hurban stal oficiálne veliteľom rozviedčikov, v dnešnom zmysle vojensky kľúčovým šéfom obranného spravodajstva československých légií. Od júla 1918 už vykonával službu vojenského ataše vo Washingtone. K 1. februáru 1924 prešiel do zahraničnej služby Ministerstva zahraničných vecí Československej republiky. Toho poverilo vedením Československého vyslanectva v Káhire v hodnosti chargé d'affaires v Egypte. Treba zase zdôrazniť, že Hurban bol výnimočný človek aj vzdelaním, vedomostiami o jazykoch, dejinách, literatúre. Nenadarmo bol aktívny ako redaktor Národných novín spolu s otcom Vajanským a dokonca ešte pred svojím pôsobením v československých legiách a pred pôsobením na diplomatickom poli bojoval za slovenský národ a napríklad vystupoval proti maďarizácii, čo sedel v tej istej cele, ako sedel jeho otec a jeho dedo. Ako vyplynulo z dokumentu, hoci je osobnosť Vladimíra Ladislava Hurbana zahalená rúškom tajomstva či všeobecnej neznalosti, ide o jednu z vôbec najväčších postav československej diplomácie prvej polovice 20. storočia. Spolu s politikom Vladimírom Klementisom patril k pilierom rodiacej sa modernej slovenskej diplomácie. Zomrel v Prahe 26. októbra 1949 a pochovaný je na Martinskom národnom cintoríne. Neodškriepiteľne si zaslúži byť v panteóne o nevýznamných slovenských osobností, lebo každý, kto zhliadol či zhliadne dokument, uvedomí si, že Vladimír Ladislav Hurban bol naozaj svetovo najvýznamnejším Martinčanom, ktorého pôsobenie predurčilo zásadné smerovanie predvojnovej i povojnovej orientácie Československa. Vyšiel z toho dielne informačného ústredia Matice slovenskej. Tvorcovia sú vlastne matičiari, pre všetkým pod vedením tajomníka pre mediálnu oblasť doktora Jana Semana. A podielajú sa na tom aj takí významní spisovatelia ako napríklad martinský spisovateľ Ivan Kučma, ktorý napísal pred niekoľkými rokmi práve o Hurbanovi III. Pomerne obsiahlu knihu. Ako som počul, snaží sa ju aj dotvoriť aj na základe materiálov, ktoré získala Matica slovenská. A práve táto spolupráca pána Kučmu a informačné ústredie Matice slovenskej vlastne vytvorili tento unikátny dokumentárny film. Dúfam, že sa bude páčiť martinskej verejnosti. Premiéra je tu v kine Moskva, ale bude, dúfam, že prístupné aj na YouTube a možno aj vo vašej televízii. Myslím si, že to bolo veľmi poučné pre nás ako pre mladých, keďže moc nemáme prehľad o takýchto veciach a veľmi sa mi páčil ten kontext toho všetkého a myslím si, že to bolo veľmi dobré pre nás. Ty si predtým takéto meno počula? Počula som, ale nikdy som sa o to tak moc nezaujímala a keď som to teraz počula, tak mi to prišlo veľmi zaujímavé. Čo ťa zaujalo najviac? Možno, že aký to bol človek? Asi najviac ma zaujalo to, že proste čo spravil a ako vlastne ovplyvnilo toto všetko, čo tu momentálne máme, čiže asi tak by som tomu povedala. Môžem skonštatovať, že fakt sa oplatí vidieť tento dokument a bola by som veľmi rada, keby sa tento dokument dostal do verejnoprávnej televízie, aby videli všetci Slováci, že takéhoto človeka tu v Martine a teda aj tu v Martine sme mali a zároveň reprezentoval celé naše Slovensko. Každý Slovák a občan tohto štátu by mal vedieť takéto, poznať takéto dejiny Slovenska a slovenských osobností, aby jednoducho niekedy si vedel uvedomiť, že prečo má byť hrdý na túto krajinu. A čo hovoríte na to, že drvivá väčšina ľudí, vrátane mňa, sme nevedeli,
že existovala takáto výnimočná... Ani ja som nevedel, pretože ja napríklad nerobím, robím v takovej sfére finančnej, v Matici slovenskej, tak aj preto s takým záujmom som si to pozrel. Je asi, bude potrebné v budúcnosti to viac propagovať, hlavne mládeži, ale aj starším ľuďom, ktorí o tom nevedeli. Pretože jednoducho tie minulé 10 ročia sme boli toho ušetrení, jednoducho sme sa to ako deti v dejepise neučili a budeme to musieť dobehnúť. Zaujal ma hlavne rozvojom zahranično-politických aktivít svojou diplomáciou a prispel si myslím, že k zrodu všetkých týchto dôležitých vecí, ktoré patria k Slovenskej republike. Keď sme sa stretli pred premietaním, nevedel si teda, o čo pôjde teraz? Ja som si tak potom neskôr spomenul, že asi čoho sa to týka, ale tak nemám prehľad o tom moc. Dobre, a teraz čo na to hovoríš, keď si to videl? No, nedával som najväčší pozor. Ale tak povedalo ti aspoň niečo to meno, alebo teda respektíve, keby sa ťa teraz niekto spýtal, Hurban III, vedel by si povedať? No nejaký slovenský politik. Všetko vlastne je v ľuďoch, ale ľudia sa musia vychovávať a my slovenskú generáciu mladú nevychovávame. Tak dúfam, že dáme takú inšpiráciu, aby sa zrodili noví Hurbanovci a noví významní Martinčania, ktorí by pozdvihli toto mesto, ktoré si to isto zaslúži a trošku ho vlastne posunuli z provinčných pomerov naspäť tam, kde patrí, do celoslovenských, do celoštátnych. Unikátny dokument, ktorý predstavuje túto významnú osobnosť a mapuje jej život a dielo, odvysielame aj v našej televízii. Stane sa tak v sobotu 17. júna o 17. hodine podvečer.